Takže bam! Čaute, tu je Sebko, vítajte v ďalšom videu. Dneska tu máme ďalšie video. A hádajte aké? Máme tu môj počítač, ktorý je aj v takom dobrom dizajne. A tu máme krabicu, ktorá vypadá by dosť zaujímavá, alebo vypadá by taká veľká. O trošičku väčšia ako je môj počítač, takže som zvedavý, čo to bude. Lebo ja som na to veľmi zvedavý. A ani neviem, čo to tam bude. Necháme sa prekúpiť. No, čo ideme vlastne robiť? Ideme si vymeniť novú skriňu, ktorá by mala byť tejto novej bedničke. Takže... Tak je to tak. Takže budeme musieť rozobrať tento môj počítač. Rozobrať tento počítač a tieto komponenty do tejto. Takže máme na to veľkú prácu a ešte ďalšia vec. Budeme musieť aj teplovodivovať, takže... Budem musieť dať preč tú teplovodivú pastu a dať tam novú, lebo keď sa mení skrine, tak sa musí dať aj nová teplovodivá pasta. No a budeme musieť aj odbalovať unboxingos. Takže toto video bude aj výmena skrine a spolu aj unboxing. Budeme robiť unboxing na túto bedničku. K tomu by som vám chcel povedať, že by som chcel dať do tohoto nového... Tieto nové casey, sa volá case, alebo je to po anglicky. Chcel by som dať tento modrý vetrák. Modrý vetrák, ktorý by mal byť súprovo lepší. Ďalej by som tam chcel dať túto DVD, no vece to nie je DVD mechanika, toto je DVD-RV mechanika, napájanie SATA, takže by som to tam chcel dať toto. Myslím, že to má ešte aj LightScribe, že LightScribe sa nevyužíva. A ďalšia vec. Budeme musieť to urobiť tak, aby to bolo lepšie. Takže, aby som nestrácal čas, tak môžeme ísť na to. No, ako prvé budeme musieť zobrať šrobovák a tento šrobík dať dole. Tak poďme na to. Takže, musíme dať dole bočnicu, lebo ako dobre môžete vidieť, tak... Táto skriňa je skôr Eurocase, takže toto sa len tak nevidí, lebo keď toto je Eurocase, tak môžete si všimnúť, že tu majú takéto bočnice, ktoré idú veľmi ťažko. No, dáme dole bočnicu a tu, ak vidíte, môj počítač, moje komponenty, môžem vám ich potom dať dole do komentárov, takže dole do komentárov to budete mať, lenže sú to nové komponenty, napríklad nový procesor, nová zákonná doska, grafická karta taká istá, toto tiež. Tak môžeme ísť na to! Takže, ja by som dal ešte aj druhú bočnicu dole, či ani nie. Ja radšej nie. Ja tu iba s jednou bočnicou. Ty si tam dole počítač, takto. No, ja vás dám tuto. No a môžeme rozoberať. Takže, ja začnem odpájať káble. Že odpojíme tento kábel, SATA kábel odpojíme, druhý SATA kábel odpojíme. Budeme potrebovať ešte jeden SATA kábel, alebo na CD-romku. Vlastne CD-RV mechaniku, vlastne som sa pomýlil. Takže, dám to. To je SSDčko. Je dobré SSDčko, dokonca je lacné. Ale že ja by som preferoval ešte lacnejšie, ešte také lacnejšie SSDčka, lebo SSDčko môže stať niekedy aj 100 eur, niekedy aj 120 eur. Hlavne o to, že aká je značka. Ak máte Samsung napríklad, tak napríklad takéto SSDčko, to je Boost Patriot 480 giga, tak je to dobré. Takže má... No, je to zvýkonnejšie. Je na SATA kábel, takže tak. Takže dobre toto sem. No, kábli, dali sme dole systém. Takže ideme teraz odpájať káble. Že mne sa to vôbec nebaví, takže môžeme to odpojiť. Musíme opatrne. Tak, dobre. Grafickú kartu. No, hlavne by som ho nezlomil, lebo už potom nemám žiadnu grafickú. Tak, odpojenulo, trošku to išlo ťažko, ani neviem prečo, je normálne. No, ďalej by som chcela dať dole grafickú kartu, takže, diváci, ako sa dáva dole grafická karta tohoto pliešku? No,
Tunák by mali byť také pacičky. Nie, také jazyčky skôr. No a jednoducho, lebo tunák môžete vidieť, že tunák sú aj takéto drážky, že sa toto dávajú grafické karty. Takže tak, keby ste tam chceli dať dvoj slotov, tak to tak, bože, musíte dať buď tento, alebo tento dať dole. Takže to tedy ešte v minulosti nevedeli. Že grafická karta ide het. Musím tu nejak takto nadvednúť, lebo tam je pacička. Aby sa mu nezlomil. Tak. No tak to vypadá grafická karta. Je to na nič, a to je výroba 2007. Toto je stará grafika. Nie je to hodná grafika pre niečo iné. Ďalej by som chcel dať dole základnú dosku. A tu, táto základná doska je veľmi nová, ďaká tomu, že má, že je to dobrá grafická karta, dobrá základná doska, ale že ja vám môžem odporúčať ešte lepšiu, lebo ak by som to mal dobre brať, tak táto základná doska je taká dobrá, že majú aj lepšie grafiky. Napríklad procesor je tam i5-ka, 400, 4, 4, ja vám to dám všetko do komentárov, lenže ja vám môžem radiť takúto grafickú kartu alebo aj iné grafiky, aj napríklad aj inú základnú dosku. Táto sa mi veľmi páčila, dokonca je oveľa lepšia. Sice ja som sa bál, že nebude fungovať, ale nakoniec sa rozhodol, že hej, bude fungovať. Takže som veľmi rád, že ja mám grafiku. Som veľmi rád. A ja sa na ňu nehnevám, na túto základnú dosku je super. Ja na tejto základnej doske sa rád hrávam na Minecraft alebo iné hry. Takže ešte si musím kúpiť novú základnú dosku. Myslím novú grafiku. Takže opatrne ho vybereme. Tak. No, tak to vypadá. No, takže procesor je tu a aj ramky. Čiže si to dám na podložku. Môže dôjsť elektrostatický výboj, takže ja to nechcem. No tamto hore, čo je tá DVD mechanika, nebudeme použiť, bo je to na ID kábel. Na to prd! Joj, ale ešte sme, aby sme nezabudli. Io Shield sme skoro zabudli. Joj, aby nám nespadlo. O, to je, ťažké je preto, lebo je tam zdroj. 400 W. No by som si mal zobrať hlubší. Inak, toto video budete možno vidieť, toto video bude na asi Full HD rozlíšenie a Full HD kvalitu. Keby som mal kameru, myslím 4K-čkovú, tak by som to mohol dať na 4K, lenže bohužiaľ môj počítač nezvláda dávať 4K. Sice zvláda, lenže grafika je tam trošku slabúčka, takže ja si musím kúpiť novú grafiku. Takže keď si kúpim novú grafiku, tak môžem tam dávať kľudne 4K. Takže musím teraz dávať bacha, aby mi nespadol zdroj. Teraz ľavou skúsime. Aby nám nespadol zdroj. Takže dáme si ho dole. No poď pekne. Neboj sa. Aj, som sa zlakol. Dobre, tak. No, vyberáme zdroj. Dáme sa tu. No a čo to s touto skriňou? Myslím, touto s case-ou sme hotoví. Takže uvidíme sa, keď budeme meniť teplú vodilú pastu na procesor. No, už sme tu. No, ideme vymeniť teplú vodilú pastu na procesor. Takže tu máme aj teplú vodilú pastu. Takú malinkú, ale to vôbec stačí. Aj to mi spadlo. No, poďme na to. Takže ja vás priblížim, aby ste to lepšie videli. Takto. No, ako si dávať dole, takže tak musíme odpojiť toto. Tak. Ako sa to dáva? Tunak sú také pacičky. Tunak. A ešte dokonca aj tunak. Musím to držať. No, tak. Sa to musí nazvednúť. Tak. Takto. Takto pomýkať to musíme. Musíme to... Takto. Počkaj, ja to ešte pozriem. Dobre, jedna. Tak, dobre, druhá, dobre, tak, takže máme toto von, takže tak toto vypadá. No, musíme dať dole teplú vodilú pastu.
Ja vás na chvíľku stopnem, bo som si zabudol ešte servítku, mokrú servítku, aj skôr nesuchú. Som si zabudol servítku, vlhkú servítku som si zabudol, takže ja vás na chvíľku stopnem. No, už som sa vrátil, našiel som dáku, takže zoberáme toto. Ja vás dám tuto, aby ste to videli. Tak, takže dáme dole povodivú pastu. Takže, poutierame ho. Je síce mokrý tento, takže kosoké tu ho ešte poutierame. Tak, je už suchý. Tak, teraz zoberáme toto. Tak. Tak. Hotovo. Dáme na bok toto mokré. Dobre. Teraz zoberáme teplovodivú pastu. Tak. Dáme tu. A poďme naniesť. Taká malinká bodka by stačila. Dáme opatrne malinko tú teplovodivú pastu. Tak. Tak. Tak, to by si stačilo pre môj procesor. Dobre, to by nám stačilo. No dobře. Takže, máme toto. Ja vás na chvíľku oddelím, aby sme tam mohli dať toto. Takže, ako sa to dáva, takže napríklad, aby sa to dáme takto, aby to bolo bližšie. Toto ešte zavrieme. Tak, tak. Dobre, poďme to tam dať. Takže... musíme to dať. Musíme to... musím to tam dať správne. Ja vás na chvíľku stopnem, bo toto bude asi na dlho. No, dal som to, ja som to rovno aj zapojil. Ja vám ešte môžem ukázať, aké sú tam rámky. Je to... Takéto rámky, je to od Patriot, sú to 4 gigové DDR3. To dáme tam jednu. Budeme možno aj robiť videjko, ako si vymeniť rámky na mojom počítači. Tam dám pakne. Tak, dobre. A hotovo. Tak poďme si pozrieť novú skriňu. No, poďme ho odbaliť. Takže, zoberáme si nožík a poďme to otvoriť. Takže ja si to otvorím. Tí, ktorí chcete odbalovať, radšej by som vám neradil si kúpiť statív a takto odbalovať ak boxingy, lebo tí, ktorí nemajú statív, tak bohužiaľ takto sa to nedá. Dobre, takto. Dáme že na tie kejse. Tak. Ó, wow. To máme napísané, že návod, že najprv si to budem musieť otvoriť, potom otočiť. Takže poďme to urobiť. Ja vás dám na chvíľku ďalej. Tak. Ja si case najprv otočím. Je to takto najlepšie. Ja si ju otočím takto dole. A poďme ju tak otvoriť. Počkaj, som si ju zavrel. Takže tu jedna. A tu na druhá. Tak. Poďme ju otvoriť. Počkaj. Jaj, ešte tu máme toto. Tak, poďme sa otvoriť. A čo nejdeš von, písa moja? Nie. Tak, poď vonku. Dáš. Joj, vypadlo nám. Oj. Čo nám tu nejde? Čo nám tu nejde? Tak. No. Už to ide. No dobre. Tak sa to dá. Ó, už to vypadá lepšie, dobre. Dobre, takže. Dáme teraz, otočíme takto. Aha, vypadá nám polystyren. Nový polystyren, vypadá nám to nejaká taká krabička. No. Čo to tu máme? Ja toto sú tie. Takže polystyren zoberieme, tu sa bude ešte hodiť. Dáme do tejto krabice.
To, a keď sa je na svete. No ja vás teraz dám nižšie, aby sme si ju mohli potom otvoriť. No, som vás trošku dovnišie, ešte to nastavím. No, poďme ho odpaliť. Čekať. Do prdolky. Tak, vyberáme si ho. Tak, ešte z druhej strany. Dáme von, ja sa nepozerám, ja sa nepozerám. A. A. Wow, to je super. Wow, ja to ten návam magnetickú. Je to tam takto. Wow, to je super, to je nová kejsa. Je zapročená. O, oh, joj. Wow. Diváci, snímejte sa. Ah! Wow. Oh, to je super. To je super. Wow. Máme tu ešte toto, to si potom na konci odlúpneme. To si potom dáme von. Dobre, diváci, máme tu kejsu. Čo ďalej? Musíme sa tam... Dosť, takže ja vás dám ešte nižšie a potom môžeme ho odbalovať. Už som vás dal dole, takže poďme dať dole toto. Dáme to dole. Sú takéto šrobky. To, dobre. Tak, trošku to ešte ťažko, len to, čo som to dal. Že tu máme šrobky, ty si dáme na bok. No, poďme dať dole k bočnicu. Trošku ide, dobre. Oj, aj tak to trošku sa zasekala. To je normálne. To je normálne o takýchto nových skriňách. To aj pre niektorých youtuberov bude taký vystrašený, že ojoj, komu to nejde von, tak musíme to takto dať von. No a wow, to je super. Máme tu kejsu, takú parádnu. Si potom dáme dole tú, potom si dáme dole tú fóliu na konci. Takže, čo to tu máme? To je návod. Taký návod. Super, máme tu návod, takže to je dôležité mať návod, takže tak. Takže, máme tu čo to tu máme? Máme tu jeden ventilátor, ten ventilátor pôjde hore, tieto tu, tieto dva pôjdu tam. Že tak toto vypadá, dám si ešte, skúsim si dať dole druhú bočnicu. Tak, trošku, som taký silák, keď to viem. Takto, dobre. Tak, dal som do rohu, takže ideme dať na druhej bočnici. To otočím ešte. Tak, ide, dobre. No. Máme tu na... Čo to máme za kábliky? Á, tak je to ešte zamotané. Tak, dáme si toto dole. No, máme tu na... toto vypadá byť asi USB 2. To sú USB 2. A toto je audio. Toto je audio a toto je USB 2. Máme tu tak SATA 3, bohužiaľ, moja zákonná doska nemá USB 3. A tu tak sú káble, takže tu tak máme power LED, power switch a HDD LED. A ešte aj reset switch, takže tak. A čo máme toto? Čo to je? Á, taká pitlíček. Joj, aby sa nám to nevysypalo. No dobra, poďme si to dať dole. Takže, takto. Dobre, toto si dáme na svoje miesto. No super. Takto. Tak, to by sme mali. Poďme sa pozrieť, čo to tu máme. No, máme tu nejak stiahovacie pásky a nejaký speaker a nejaké šrobky. To sa bude hodiť, takže to si dáme na bok. No dobre, takže som veľmi mega rád, že máme novú kejsu. Si dáme na bok tieto haraburdy. A spredu to vypadá takto. Takže tunak máme, tu môžeme si dať dva USB 3 a dva USB 3, je tam iba jedna, čo už nevadí. Potom tu máme dva USB 2, sluchátka jack a mikrofon jack. Tu máme restart button. Tu je potom disková aktivita, tu je potom je power LED a zapínateľský gombík. A ďalšia vec, tunak, čo sa, keď vás to dám, tunak môžete si ešte toto, takto, toto je na magnetický proužek, ešte takto. No dobre, takže som mega rád, že to tu máme, takže môžeme stavať. Takže ja vás dám, zmením uhel kamery a môžeme tam zakladať
zdroj. Tak, zmenil som uhol kamery, takže káble si dáme na kúpu na bok. Zobereme tento veľký zdroj. Inak mimochodom, tu sa dá dať aj tento SSDčko, takže si ho tam dáme, tuto. Takže zdroj si dáme takto, lebo tam je prachový filter. Takto. Si dáme tu. Opatrne si ho tam dáme, aby sme ho nepoškodili. No a... Dobre. Musíme takto dať. Dobre, ja si ho otočím. Ja to nemôžem takto. Musím to takto pekne premyslieť. Dobre. Že takto. Môžeme si odbaliť ten pytlíček so šrobkami. Som to jest taký ček, sa zahráva na čeka. Takže takto. Vybereme... Jojoj. Tak, vybereme toto, zase dáme na bok, to možno nebudeme využívať. Je tam ešte tento piker. Takže neviem, či ho vôbec využijeme, možno hej. No, poďme si to odbaliť. Čo to tu? Joj, sa nám to vypadalo, Nám to všetko popadalo, ešte aby som stratil šrobky tieto zácne. Takže budeme potrebovať toto. Budeme potrebovať tieto šrobky. Ešte raz, 4 ich budeme potrebovať, 4 ich budeme potrebovať, takže raz, 2, 3, 4, 4, ajaj, zase nám to spadlo. Pytlíček so šrobkami si dáme tunak medzi tuto a môžeme to zašrobovať, takže zoberiem si šrobovák a môžeme šrobovať. Tieto šrobky sú také mega dobré, dobre sa na nich potom pracuje, kde sú ľahké, silné. Ešte dokonca ešte silnejšie, ako som si myslel. No. Zašrubujeme to. To je rýchlovka. Takže. No toto je správne. Toto je správne. Počkaj, si to budem si takto dať. Tak, dobre. A posledný je tuto. Tak. No dobre. Takže zdroj máme prišrubovaný. Toto ešte tieto stiahovacie pásky alebo pindry, sa to povie po česky, dať na bok. A dobre, môžeme teraz založiť základnú dosku. Takže otočím kejsu a zase zmením uhol kamery. Takže poďme na to. No, ako prvé budeme tam musieť dať Yoshiut. Takže ako sa tam dáva Yoshiut? Konektory tieto hore, tu tak späť tieto PS2 musia byť hore a audio konektory musia byť dole. Takže takto, aby sa nám to tu popchalo vôbec. Jojojoj, čo sa tam to tu nechce dať? Ja si musím zmeniť uhel mňa. Takto. Mohlo by to ísť ľahko. Tak, ľahko. Tak, dobre. Tak. No, a ešte nie. Toto ešte musíme zapnúť. No a... Yoshiut bol upevnený, takže my mimochodom to musíme dať na chvíľku takto. Ďalej by som chcel dať dole, musím ešte odšrobovať. No. Mimochodom, kým budeme ešte dávať základnú dosku, tak musíme dať tieto tri ventilátory dole. Lebo budú nám zavadzať. Že ja vás na chvíľku stopnem a keď už budeme namontovávať základnú dosku, tak vám potom dám vedieť. No, dal som tam tie ventilátory, takže to je jeden, druhý, tretí, štvrtý, takže kľude môžeme tam dať. No, vlastne počka, nemôžeme, musíme dať dole tieto matky, dáme ich tu. Musíme ich tam nejako zašrobovať. Že ich tam musím dať tak pekne, takže zoberiem si kliešte. Tak, a dáme to tam opatrne. Tak. Tu. Tak. To nie. Takže tu. Tak. Ej, som vlastne nechcel. Tak. Dobre. Ešte trošku. No, dobre, takže piny budeme mať za chvíľku hotové. Dobre, takže takto.
Dobre. To by sme mali. Tak môžeme dať základnú dosku na svoje miesta. Takže dáme si ju tu. Počkaj, tieto kabliky tu sa vás zavádzajú. Tak, dobre. Základná doska tam pekne vošla. No a môžeme si zobrať šrobky. To sú takéto. Tak. A môžeme ich prišrobovať. No a dobre. Za chvíľku budem... no vlastne ešte nebudeme hotoví. Musíme tam dať ešte grafickú kartu. To musím takto ešte podržať, aby to držalo. Tak. No. Miesto ešte nebudeme mať hotové. Budeme to musieť dať tieto záslepky dať dole. A ešte záslepku dopredu budeme musieť dať dole. Takže tak a potom dáme prišrobovať ostatok a už potom budeme hotoví a môžeme potom končiť. Počkaj, to je zlý šrobík. Toto je tiež zlý šrobík. Tak, tento. Nemôžu sa tam dávať hociaké šrobky do zákonnej doske, bo minule sa mi stala taká zlá vec. Dal som tam ten taký šrobík, čo sa primontoval zdroj a také. Tak som sa pomýlil, tak som to trošku prehrotil. Som sa veľmi pomýlil. Počkaj, tento šrobík mi bol ako nechce ísť. Musím to takto držať. Tak, poď donútra. Tak, klopkal sa. A poď prišrobovať. Dobre. Tak, je zašrobovaný. Tak, no a už iba 3 šrobky nám chýbajú, takže tie tam dáme. Jeden, druhý, tretí, tak, poďme to prišrobovať. No, takže, jeden, no, takto diváci. Ja vám dám dole do komentárov aj, čo obsahuje tento môj počítač už novinku a hore, hore karte budete mať, že ako som menil skriňu tú prvú, takže budete ju mať hore karte, môžete si ju potom pozrieť. Mal som plány, že ešte tu dám novú grafiku, áno, dám, a ešte aj dám tu také LED pásek, aby to vypadalo tak elegantne, taký ako gaming PC. Tak, dobre. Padla mi tu podložka. Takže, no, musíme to dať, tak, tu tak mi to nedrží. No, už drží. Nedržíš. Tak, dobre, tak, no a môžeme dať grafickú kartu. Takže, ako sa toto dáva dole, takto, že toto musí, trošku ide silno, ťažko, takže, zašrobujeme, dobre. Dáme dole pliešok. Tunak sa vylamujú, takže to je o takýchto lacnejších skrinách bežné. Pri takých drahších sú tam takéto šrobky, čo teraz odmontujem, tieto. Napríklad Viktor Verus, ako dobre poznáte, to je dobrý youtuber. Ja vám ho môžem dať kľudne dole do popisu. Aj kľudne aj hore karte, ak máte chuť. Je to dobrý youtuber, on robil o tom video, že keď si menil skrinu, tak on hovoril, že takýchto lacnejších skriniach sú také vylamovateľné pacičky, takže to je normál. Takže tak, že mi to pošlo dovnútra. A jednu šrobku sme zabudli zašrobovať. Jaj, ja som to tak zabudol prišrobovať jednu šrobku. To som sa divil, že prečo mi tak chýbajú šrobky. Tak, dobre, poďme tam dať naspäť grafickú kartu. Tak, dúfam, že mi vopchá do toho PCI-ka. No, vopchala sa, dobre.
Aj pukla dokonca. No a poďme to prišrobovať. Počkaj, tu si... Nemám tento šrobovačik, je trošku magnetický, lenže už mu dochádza magnetizmus, takže preto... Počkaj, ja to musím tak vyrovnať, aby sa to lepšie dávalo. Tak dobre, už to ide. Takto. Dobre. Á, zle. Takto. Dobre. OK. Poďme naspäť dať tento priešok. Tak toto musíme dať. Zašrobujeme to. Dobre. To trošku ide ťažko. To je normálne, to, keď sú nové skrine, tak sa tie šrobky ťažko zakladajú preto, lebo je tam tá farba. Tak. No dobre, grafická karta je na svojom mieste, tak teraz môžeme tam dať teraz tú CD-romku, alebo RV mechaniku. Takže ako sa dáva von táto prv? Tunak sa má takto nazvednúť. Teraz to musíme... trošku to ide ťažko. Čakaj, ja si dám toto na magnetický... To som už vám hovoril. To musíme teraz zatiahnuť. Ťažko to ide ťažko, lebo... Ups, to nám trošku spadlo. Toto bude trošku dlhšie. Toto bude trošku manotórne. Ja si to musím nájsť. Tak nič. Ja vás na chvíľku stopnem, bo toto bude asi dlhavé. No, už sme to dali. Som sa tu na trošku namáhal. Trošku mi to spadlo. No, už sme to dali. Vonu som tu dala aj tieto ventilátory. Tak, no. Tunak máme... Ešte otočím. Tunak sú také pacičky, takže to sa... To musí vylopnúť. Žené lámanie, to sú také pacičky, ktoré sú vybavené tak, aby sa nelámali. Takže to, takto sa dá dole. Ešte tá druhá strana. No a zaslepka je von. Tu je. Čakať, tak. Ešte to dáme na bok. No a ešte aj medzi tým. Musíme dať dole aj toto. Takže to sa musí... Chci sa toto takto pekne vylomiť, lebo to sú také vylomateľné. Sice tu, keby ste na to chceli, tak sa tam môžu dať ešte aj ďalšie ventilátory, lenže ja to tam nechcem, takže ja to tam chcem takto. Tak. Trošku to ide ťažko, lebo to je tam tak speciálne, takže... No, musel som to nakoniec... Kliešťami som to musela dať nakoniec, lebo ťažko to išlo, takže to takto musíme vylamať. Jedna. No a je vonku. Toto už môžeme vrátiť na svoje miesta. Tieto kábliky nám tu na trošku robia zle. Tak dáme na svoje miesto. Tak, na svoje miesta sú. Tak, zoberieme DVD mechaniku. Tak, dáme tuto. Je trošku zle. To, čo teraz píska a vrzga, to sú tie nožičky. Trošku nám tu nadvrzgajú. A mne sa tu trošku vyšupkala CD-romka. A teraz som to zle urobil. CD-romka sa nám tu nejak vyšuchla. Uh-huh. No, teraz už som to tam nejako dal. Zase som musel vybrať tú vec. Teraz dám takto. Joj, aby mi to zase nezatiahlo sa. Čiže ja toto musím... Aj, aj do prdelky. Zase sa mi to tu nejak takto muselo dať. Mne sa to už nedá, nechce vyberať.
No, už som toto aj dokonca pozapájal, takže poďme zapojiť to garomku. Čiže sú saty jednotky. Sata 1. Aj disk som zapojil až do sata 2. Tak. Dobre. Takže to som správne dal. No a už sme hotoví. Ešte tam dáme bočnicu. A môžeme končiť. No a ak sa vám toto videjko páči, nezabudnite mi dať like, odber a ešte si toto dáme dole. A napíšte to dole do komentárov. Majte sa a pa pa.